generácia, ktorá má plné ruky, ale prázdne srdce. Vieme sa smiať pred kamerou a plakať, keď sa vypnú svetlá. Naháňame sa za tým, čo mizne. Za pocitmi, čo trvajú minúty. A pritom ignorujeme večnosť. Láska sa meria v sín na príbehu, ktorý zmizne za 24 hodín. A hoci máme tisíce priateľov online, v skutočnosti sme sami. Ale pravda je, že to tak nemusí ostať. Skutočný pokoj nepríde z obrazovky, skutočná láska nepríde z potlesku davu. Ona prichádza, keď otvoríš srdce tomu, ktorý ťa stvoril. Keď uveríš, že Ježiš nie je len príbeh, ale cesta, pravda a život. Viera je moc, ktorá mení zlomené srdcia na nové. Je to sila, čo dáva zmysel, keď všetko ostatné zlyháva, keď sa zdá, že si stratený. Viera ťa nájde, Ježiš nie je len príbeh z minulosti, je živý, je s tebou dnes. A on ti dá silu vstávať, keď padneš. Keď otvoríš srdce, on ťa premení tvoju bolesť na nádej, tvoju tmu na svetlo a tvoju prázdnotu na pokoj. To je sila viery, nesľub, že život bude ľahký, ale sľub, že nikdy nebudeš sám. Láska sa meria v sín a príbehu, ktorý zmizne za 24 hodín. A hoci máme tisíce priateľov online, v skutočnosti sme sami. Ale pravda je, že to tak nemusí ostať. Skutočný pokoj nepríde z obrazovky, skutočná láska nepríde z potlesku davu. Ona prichádza, keď otvoríš srdce tomu, ktorý ťa stvoril. Keď uveríš, že Ježiš nie je len príbeh, ale cesta, pravda a život. Viera je moc, ktorá mení zlomené srdcia na nové. Je to sila, čo dáva zmysel, keď všetko ostatné zlyháva. Keď sa zdá, že si stratený, viera ťa nájde. Ježiš nie je len príbeh z minulosti, je živý, je s tebou dnes. A on ti dá silu stávať, keď padneš. A on ti dá silu stávať, keď padneš. Keď budeš silu stávať, keď padneš. Keď otvoríš srdce, on ťa premení tvoju bolesť na nádej, tvoju tmu na svetlo a tvoju prázdnotu na pokoj. To je sila viery, nesľub, že život bude ľahký, ale sľub, že nikdy nebudeš sám.